Že možno došlo k nejakým názorovým rozdielom alebo nejakým šumom, tak ja pevne verím, že si ich za stolom veľmi pokojne atmosfére vyriešime a nič nebude brániť tomu, aby koalícia pokračovala a plnila si svoje programové vyhlásenie tak, ako ho má plniť. Na čo tá tlačovka teda? Ja ešte raz rešpektujem vyjadrenia pána predsedu Národnej rady aj predsedu strany, Slovenskej národnej strany. A tak, ako ma pozval pán predseda, tak ja pozvanie samozrejme som prijal a zajtra o 15. platí, že sa stretávame. Pán Danko chce počuť, že či ste iný ako Robert Fico, tak ste iný ako Robert Fico, alebo nie? Ak áno, tak v čom? A ja, prepáčte, ja už nebudem viac odpovedať na otázky, či som iný, či nie. Ja som Peter Pellegrini, narodený v 1975 v Banskej Bystrici. A som predsa asi úplne iná osoba ako všetkých ďalších 5,5 milióna ľudí na Slovensku. Takže áno, ja mám svoje názory, ale ešte raz, pre mňa je prioritou naplniť programové vyhlásenie vlády a ako predseda vlády budem garantovať aj pánovi predsedovi Slovenskej národnej strany, že vytvorím všetky podmienky na to, aby aj nominanti SNS, obidve dve pani ministerky aj pán minister, mohli naplňať svoje programové vyhlásenie a aby boli úspešní predstavitelia svojich rezortov. To je jediné, čo je moja priorita. Prečo má pán Danko s vami problém? Ja si nemyslím, že má so mnou problém. Pravdepodobne ma potrebuje trochu viac poznať, ako hovorila, možno si vysvetliť viac tie názory, pretože niekedy áno, sú dezinterpretované aj niektoré vyjadrenia, ktoré potom samozrejme po prečítaní v médiách môžu vyznieť trochu inak, ako boli skutočne myslené. Myslím si, že pôjde o vysvetlenie si nejakých nedorozumení, ale ja by som z tohto momentálne nejakú tragédiu nerobil a ja sa na zajtra stretnutie teším. Pevne verím, že budeme môcť hneď po tom stretnutí pokračovať ďalej v práci, pretože ja už by som rád ako predseda vlády sa aj venoval reálnej robote a nie stále každý deň reagoval na nejakú kauzu a na nejaké konšpirácie. Pán Danko, by prekážalo, že ste neinformovali SNS o tom, čo sa stane s policajným prezidentom, teda že končí vo funkcii, tak ako je to s tou vašou komunikáciou? Ja sa mu za to ospravedlňujem, ale ja som mal včera toľko práce a plnú hlavu toľko vyriešiť a chcel som to vyriešiť čo najskôr, že som sa primárne venoval riešeniu tej situácie a o štvrtej som tú informáciu všetkým podal, ako som sa rozhodol. A som si ani neuvedomil, že či dochádza na pozadí alebo nedochádza na pozadí ku komunikácii politických strán a predsedov, pretože ak toto bola chyba, tak samozrejme do budúcna si dáme pozor na to, aby sa nestalo niečo. Ja v tom švungu tých udalostí a v tom celom mne ani neprišlo to nejak, že by som ešte mal predtým teraz niekde telefonovať a oznamovať. Bral som to nejak ako samozrejmosť, pretože som bol presvedčený o tom, že to, čo idem urobiť dobre na prospech tejto krajiny, na prospech tejto koalície a preto mi to ani neprišlo a preto sa ešte raz dám pozor, aby sme do budúcna, ak toto vzbudzuje nejaké, ako poviem, nedorozumenia, aby sa tak zbytočne na takýchto drobnostiach nerobili problémy. Bude to inak pri ministrovi vnútra, pán premiér? Či to bude inak pri ministrovi vnútra, teda, že budete... Ale tak pozrite sa, tá nominácia platí, patrí strane Smer, sociálna demokracia, ale ja si myslím, že v rámci štandardných vzťahov na úrovni koaličnej rady sa určite bude hovoriť o tom, kto by mohol byť nominantom strany, aby nedošlo k nejakým nedorozumeniam. Pán Danko naznačil nejaké rozpočtové priority SNS. Nie je toto aj o takých ramenách pri skladaní štátneho rozpočtu na budúci rok? Ja som bol na takom prvom pracovnom rokovaní aj s ministrom financií, aj s predstaviteľmi všetkých troch politických strán a tá diskusia bola veľmi, veľmi konštruktívna a povedali sme si, že každý teraz má pripraviť nejaké námety, vysloviť svoje priority a my budeme hľadať ako vláda s pánom ministrom financií na to zdroje. Takže ešte raz, ja to nekomentujem ako nejaké hry, ja vnímam, že pán predseda a predstavitelia strany SNS sa chcú so mnou stretnúť, chcú sa o niektorých konkrétnych mojich postojoch a názoroch lepšie porozprávať, lebo nie vždy na to máme čas. Ja to pozvanie vítam a zajtra o tretej budem u pána predseda. Čo bol dôvod presunutia rokovania vlády? Ja už veľmi meškám na rokovanie výboru. Vám poslali list, teda žiadajú o stretnutie, stretnete sa s nimi? Ja si pozriem ten list, ešte som nemal čas sa k nemu dostať. Pozriem si ho, uvidím, o čo ma žiadajú, čo by som mnou chceli prediskutovať a včas oznámim samozrejme svoje rozhodnutie. Vy ste sa pýtali pána Danka, prečo sa to nevyriešilo v tichosti na koaličnej rade, prečo to muselo byť takto? Ešte raz, ja to nekomentujem. Pán predseda Národnej rady, ako aj predseda politickej strany, má názor vyjaviť svoj názor aj verejne. Samozrejme, ja by som privítal skôr, keď sú to diskusie a sú nejaké pochybnosti, aby sme si ich povedali za rokovacím stolom, ale ešte raz rešpektujem, prijímam jeho pozvanie a zajtra som pripravený vysvetliť všetky moje postoje a uistiť koaličných partnerov, že vo mne majú spojenca a nie nepriateľa. Pán premiér, posledná otázka, bude niekto z tria Saková, Stromček, Imrece, ministrom vnútra? Ja neviem, ešte nepadlo rozhodnutie vedenia strany Smer sociálnej demokracie. Ďakujeme pekne, koľko vám vlády presúvať, ako to vnímate? Rokovanie vlády bolo presunuté na piatok, je to jubilejné ste rokovanie vlády, ako som
čítal, ale ono to malo aj svoju logiku. V piatok je posledný termín na to, aby sme odovzdali do parlamentu zákony, ktoré chceme, aby boli prerokované na najbližšej schôdzi. A sú tam ešte niektoré zákony, o ktorých treba podiskutovať. Máme tam nejaké zdielne ministerstva financií, máme tam niektoré zdielne ministerstva školstva a chceli sme si tieto veci ešte ujasniť predtým, aby vláda prebehla hladko a rokovanie vlády bude v piatok o 10:00 prebiehať štandardne a ja po nej aj zvolám tlačovú konferenciu, budem vás informovať o ďalších mojich prioritách, lebo ešte raz opakujem, ja už by som naozaj rád hopol do maximálneho pracovného nasadenia a prinášal nové a nové riešenia pre Slovensko a dúfam, že už tento kolotoč takýchto rôznych ťažkých situácií, ktoré každý deň musím hasiť, sa končí a ideme sa venovať práci. Ďakujem.